Opäť sa vám hlásime z našej zasadačky. Ako vidíte, zbierka pokračuje. Dnes nám dokonca priviezli v aute ďalšie vlny a látky zo základnej spojenej evangelickej školy v Martine, kde sa detská rozhodli pomôcť nám v tejto zbierke a vyzbierať ďalšie látky a vlny pre sýrske rodiny v gréckych táboroch v Tesaloniki. Takže sa nám to tu pekne rozrástlo a ďalšie vlny a látky pribúdajú. Ďakujeme. Môžem sa ťa opýtať, z akej si školy? Z evangelickej spojenej školy. Aha, a tá je v Martine však? Áno. A vy ste sa rozhodli nám urobiť takto pomoc a vyzbierať látky? Áno. Aj vlny? To je super, ďakujeme. Ďakujeme. Máme tu aj bavlnky. Budú môcť šiť, štrikovať. Ďakujeme krásne. Skálaním dreva, že to sa človek dvakrát dohreje. Takže tu nám pekne. Ešte jedno vypadlo, to sme si... Ďakujeme veľmi pekne. Dobre. Perfektné. Decka, poďte ešte raz, tepko koľko vás tam ešte svakne. Poďte, sadite si na zem. Môžete si sadnúť na zem. Zbierka pokračuje. Môžete ešte do piatku posielať vaše látky, vlny a takisto aj finančné dary. Všetky budú doručené do Grécka, do Tesalonika.